Pokračujeme v našom rokovaní ďalej, bod číslo 11, bod rôzne. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Barna. Ďakujem pekne. Vážené kolegyne, kolegovia, pamätáte sa, na minulom zastupiteľstve bola schválená komisia, ktorá sa mala zúčastniť na kontrole všetkých cintorínov. Táto sa aj zúčastnila a skontrolovať cintoríny pred našim sviatkom, teda sviatkom všetkých svätých. Bol tam aj pán Michalov, zastupca mesta, pán prednosta, pán Revák a jeho pracovník. Obišli sme všetky cintoríny a skonštatovali sme, že cintoríny relatívne boli v dobrom stave pripravené na tento sviatok. Samozrejme, neobyšlo sa aj bez toho, aby sme nepozisťovali niektoré veci, ktoré nás trápia už nielen tento rok, ale iné roky. Vždycky sa opakujúce tie isté a dlhodobo. Pri obliadke cintorínov boli zistené chyby, ktoré sa opakujú, hovorím, dlhodobo. Na všetkých domoch smutkov je potrebné odstraňovať chyby stavebného charakteru. Na Vranov dlhá, len spomeniem, zamoknutá fasáda, čemerné, plot okolo cintorína, lomnica, oprava steny, vyčistenie, oprava strechy, vyčistenie rigolu okolo domu smutku. Vo Vranove na cintoríne pozahádzované staré kríže, betóny, smetie vyhádzované poza plot na náš majetok, na Mestský bytový podnik alebo voči žiakom, keď viete, o čom hovorím. Komisia takisto odporúčala prednostovi Mestskému hradu, aby priority alebo povinnosti pracovník, ktorý je zodpovedný za styk s pracovníkom, vlastne s nájomcom, so správcom, aby tie povinnosti boli nejak konkrétne rozpracované do jeho pracovnej náplni z toho titulu, že pri takomto osobnom styku bolo vidno, že jednoducho to chýba. Jednoducho tam zapracovať, aby on bol v styku stále s týmto správcom týchto cintorínov. A ďalej, čo sme zistili už počas sviatkov, chodili sme samozrejme aj na cintoríny počas sviatkov, bolo zistené, že nebolo tak zintenzívnený vývoz smetí, ako sa to žiadalo. Počas týchto sviatkov stále bolo plno take-out, teda v kontajneroch. A až na náš popud potom, na môj popud, potom sa pán Revák spojil s Marius Pedersen a potom boli vyvezené tie kontajnery. Bolo by dobre, aby 3 dni predtým a počas všetkých sviatkov, to znamená, že ľudia chodia aj 3 dni, či počas sviatkov, či pred sviatkami, či po sviatkoch na tieto cintoriny, zintenzívny vývoz týchto smetí. Ja si myslím, že tá komisia splnila svoj účel a bolo dobre, aby sme takto kontrolovali aj inokedy, inoktoré roky pred všetkými svätými naše cintoriny. Toľko. Ďakujem. Naozaj táto komisia mala svoje opodstatnenie. Ja si myslím, že aj do budúcna môžeme to takto robiť, lebo mohli sme, aspoň sme mali predstavu v dostatočnom časovom predstihu sa kopu veci aj odstranilo, takže to bolo dobre, že to takto fungovalo. Nech sa páči pani poslankyňa Ondrušová. Vážený pán primátor, vážení poslanci, poslankyne, ja by som sa chcela pár slovami zmieniť o úrovni verejného poriadku. Na sídlisku 1 za daňovým úradom, kde je mestský park alebo bývalý detský park. Treba povedať, že tá situácia v poslednom období sa veľmi zhoršila, čo sa týka verejného poriadku. Požíva sa tam alkohol maloletými alebo mladistvými, lebo maloletí sú to aj malé deti. A mladiství, stredoškoláci a vlastne schádzajú sa tam partie v podvečerných hodinách a ostávajú tam fľaše, papiere a podobné záležitosti. Tak ja by som chcela touto cestou poprosiť taký adresnejší, efektívnejší, lepší prístup z úrovne mestskej polície a hlavne, aby tie obhliadky, keď robia, aby robili v čase, keď sa tam veci dejú a nie vtedy, keď väčšina študentov je v laviciach a
alebo potom vo večerných hodinách, keď asi už jednoducho nie je asi pre nich ten vhodný čas, aby vlastne navštívili tieto miesta. A ešte pokiaľ môžem poprosiť, ja neviem, ten mestský park, hlavne od piatku do nedele, čo je aj logické na jednej strane, ostáva veľmi znečistený. Veľmi znečistený. Skutočne počnúť s fľašami, potom tými paklami od jedla a tak ďalej. Chcem poprosiť, pokiaľ budete na vedení mesta rozoberať, aby jednoducho bola nejaká náprava, nejaké opatrenie, aby sa tie veci odstránili, aby niekto bol z blízkeho okolia aj prípadne poverený čistením toho parku, veď máme na aktivačných prácach aj z nášho blízkeho okolia ľudí tam, takže aby začistili ten park. Chodia tam potom matky s deťmi. Teraz už možno aj počasie veľa vecí vyrieši, ale treba to mať na pamäti aj v budúcnosti. Ďakujem. Ďakujem. Určite je to podnetný návrh, pretože z viacerých častí mesta zisťujeme, že mládež dosť narúša verejný poriadok a správa sa veľmi hlučne, požíva na verejných priestranstvách alkoholické nápoje. Samozrejme, toto je také tradičné miesto, kde sa mladí schádzajú, ale stupňuje sa tá intenzita hluku, prejavov rôznych pod vplyvom alkoholu a takéto negatívne postrehy nám pribúdajú aj z iných častí mesta. Možno, že sa budeme musieť povenovať tomu viac, aj čo sa týka nejakého všeobecne záväzného nariadenia, pretože fenoménom sa stáva to, že mladí ľudia teda netrávia čas v pohostinstvách, reštauráciách, kaviarniach, ale trávia ho na verejných priestranstvách požívaním alkoholu a naozaj vandalizmom a narušaním verejného poriadku. Neviem, čím to je, či prišla taká generácia, alebo či prišla celkové taká doba, ale ten problém tu je a pravdepodobne sa s ním budeme musieť viac zaoberať. Čo sa týka toho verejného poriadku, určite už sme o tom rozprávali, že cez víkendy, lebo cez týždeň nie je problém, vlastne aktivační pracovníci hneď ráno upratujú verejné priestranstva, že cez víkend ten problém tu je, aj okolo niektorých prevádzok, pohostinstiev alebo tých rýchlych občerstvení a zábavných podnikov. Cez víkend budeme musieť zabezpečiť či už formou aktivačných prác alebo pracovníkov stálych alebo na dohodu o vykonaní prác. Naozaj cez víkend sa nám hromadia odpadky a nielen v tých smetných košoch a nadobách, ale aj na verejných priestranstvách. Takže toto budeme musieť zabezpečiť a zabezpečíme to určite. Nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Lukič. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel nadviazať na tému cintorínov, ktorá tu už bola spomínaná. A tak by som sa ťa, pán prednosta, opýtal, keď som sa minule pýtal na súhlas na prevádzkovanie domu smútku, či ten prevádzkovateľ už ten súhlas má vydaný, alebo ešte nie. A keď nie, aký je tam problém? Určite Majetko by vedelo presnejšie, ale myslím, že teraz som podpisoval list s tým, že v podstate bude v správnom konaní, pretože prevádzkový poriadok ešte zatiaľ na prevádzkovanie domu smutku nemá. Takže bol pozvaný na preriešenie prístupku, nedostavil sa, teraz je druhýkrát vyzvaný, aby sa dostavil na preriešenie. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Pribula. Pán primátor, dovolím si snáď jednu poznámku na môjho predrečníka, čo sa týka komisie na cintorínoch. Je to pekná iniciatíva, len aby sme nesuplovali niečo, čo v takom malom meste, ako je Vranov, malo byť samozrejme pre možno jedného zamestnanca s majetkovým cítením šikovného človeka vo Vranove musí mať zmapované všetko. Za jeden deň.
preženiem, to musí mať zmapované všetko a nie také zásadné objavy, že fasáda je niekde zatečená, to musíme mať bez toho, aby to suplovali poslanci. To je základná povinnosť. Ale ja som chcel možno otvoriť nie nejakú novú tému, ale tému, ktorá je dosť, by som povedal, stupňujúcim problémom občanov tohto mesta, súvisiac s roky zanedbávanými okolitými lesami a respektíve, ťažko to nazviť lesoparkom, lebo to lesoparku to má tak ďaleko, veľmi ďaleko. Čiže sú prírodné biotopy vytvorené zarastením kriačím pre diviačú zver, ktorá robí majetkové škody, zatiaľ len majetkové škody okolí nemocnice, okolí tých domoch prakticky a takisto dosť kritická situácia je nad Kauflandom. Tamto je črieda, ktorá bežne tam pobieha hore-dole krížom krážom kolo Ľuba Pidaného. Chodí džipom, tak jemu to nevadí, ale ostatní, čo chodia peši, majú tu problém. Čiže na to chcem zásadné riešenie, ktoré vidím ja osobne len vyčistením a zničením toho prírodného biotopu, ktorý sa vytvára pre tú diviaču zver. Majú tam pokoj a naše bežné také malé vyrušenie pre nich je to ako oživenie ich života. Není to hrozba tým, že to nie sú poľovné revíry, nedá sa strieľať, takže s prášením my to nevyriešime, treba len zlikvidovať ich biotop tým, že sa to vyčistí. Áno, je to naozaj veľmi aktuálna vec, pretože ten problém diviačej zvery je tu už v priebehu celého roka. V lete sme sa ho snažili riešiť, pretože boli prázdniny, pohybovali sa cez prázdniny deti, i so psami, voľne sa pohybovali v prírode v týchto lokalitách. Jediným riešením vtedy bolo to, čo sme aj urobili. V podstate sme našli určitú formu, jak tie diviaky stade vyhnať. Opakovane sme robili tú takú natlačku, kde boli použití aj aktivační pracovníci, ktorí vydávali hluk, potom mestskí policajti poplašnými výstrelmi a poľovníci, ktorí sa zúčastnili, mali poľovných psov. Tým, že sme ich niekoľkokrát vytlačili, tých diviakov, bol pokoj aspoň na nejaké obdobie. Samozrejme, to obdobie prešlo a diviaky sú tu späť. Zakúpili sme z prostriedkov mesta nejakú certifikovanú látku, ktorá má odpudzovať tých diviakov. Už sme ju aj aplikovali. Ten efekt sa nedostavil taký, jak sme si predstavovali. Takže toto asi není cesta, aj keď je tu certifikovaná taká natierová látka. Toto sa veľmi neuplatnilo. Mali sme rokovanie s Pasekovým spoločenstvom za účasti obvodného, teda pozemkového a lesného úradu alebo odboru. Prisľúbili nám, že príjmú opatrenia, že začnú s výrobom. Podľa mojich informácií aj začali v niektorých častiach, pretože plocha je to veľká, nedá sa veľmi rýchlo celá odstrániť. Je to prostredie, ktoré diviaky obľúbujú. Samozrejme kroviny, trnky, šípky, černice, vysoké buriny. Tie diviaky sa tam držia jednak kvôli tomu, že majú vhodný ukryt a jednak kvôli tomu, že tým, že sa tam vyskytuje aj ovocie, kdejaké plánky, jablka a odpady zo zeleniny a respektíve plodiny na záhradách, majú aj potravu. Riešením je naozaj toto, čo povedal pán poslanec Pribola, likvidovať im to prostredie vhodné, kde majú ukryt. Podľa mojich informácií začali s týmito prácami. Tie práce neviem kvôli akému dôvodu prerušili. V jednej časti mesta viem, tam sa občania sťažovali a obávali sa pôdnej erózie, že ak dojde k výrubu drevín, hlavne tých vyšších, že bude erózia, tak sa mali presunúť do inej časti, aby vytvorili aspoň prieseky, aby teda tá zver bola vyrušená aj tým, že sa to prostredie naruší. Musíme zistiť, čo sa stalo, prečo nepokračujú. Ja som im ponúkal aj takú možnosť, pretože nie sú to mestské pozemky, patria pozemkovému spoločenstvu, my by sme na nich nemali vyvíjať nejakú aktivitu. Cez to všetko som im ponúkol, že sme ochotní poskytnúť našich pracovníkov, či už ktorých máme v trvalom pracovnom pomere a možno, že do určitej miery aj pracovníkov iných, ktorých máme na základe dohôd s úradom práce. A možno, že by bola možnosť aj poskytnúť im techniku. Máme zakúpený traktor, mulčovač, krovinorezy, takže
Budeme s nimi ďalej o tomto rokovať. Rozprával som aj s vedúcim odboru pozemkového lesného, prisúbil aj on osobnú intervenciu. Asi toto je jediné riešenie, pretože strieľať a poľovať priamo v IBVčke sa nedá a tie diviaky, alebo skúsime ešte teraz v zimnom období dohodnúť s užívateľom poľovného revíru, že sme im ich vytlačili niekde za intravilán. Je to veľmi aktuálna téma, pretože tie diviaky stále sú tu. Takže, ale pracujeme na to. Škoda, že tá náterová hmota sa neujala a teda nepriniesla svoj efekt. Asi naozaj len toto, čo hovorí pán poslanec Pribola, likvidovať im to prostredie a tlačiť teda na užívateľov. My svojvoľne nemôžeme vstúpiť na tie pozemky a začať s výrubom. Môžeme poskytnúť len súčinnosť a teda nejak apelovať na nich, aby ten výrub robili. Ďakujem. Nech sa páči, pán inžinier Šestak. Ďakujem za slovo. Už mnoho príspevky v tom rôznom sú skôr interpeláciou. Aj môj príspevok bude podobný. Už len kvôli tomu, že je veľký tlak občanov bývajúcich v podstate v blízkosti môjho bydliska. Jedná sa o komunálny odpad a stoiska, ktoré sú vybudované. Chcem sa spýtať, či bola robená nejaká taká aspoň základná analýza výhod a nevýhod toho vybudovaného systému. Skôr si myslím, že sú pozitívnejšie než negatívne, ale či je dostatočný počet kapacitne, pretože väčšine, čo som pozoroval aj na Lučnej, aj na juhu, sú tie stoiska robené pre jednotlivé bloky obytné. Podobne je to aj na juhu, ale tam pri bloku 1056, to znamená prechod smerom k pretlakovej hale, je jedno stoisko pre 72 bytov, to znamená pre 2 bloky. Je to neúmerné, je to poddimenzované. Vzniká tam stály neporiadok, vznikajú zlé vzťahy medzi obyvateľmi jedného bloku, druhého bloku, pretože naozaj jeden zvaľuje na druhých, že to je neporiadok. Pracovníci, ktorí čistia mesto, samozrejme hovoria, že to nie je naša starosť, čo sa týka upratovania okolo. Takže chcem sa spýtať, či ešte sa budú dobudovať niekde stoiska, teda konkrétne myslím priamo na tomto mieste. Ak je to uzavretá etapa, tak či sa to nedá nejakým spôsobom kapacitne rozšíriť? Áno, pokiaľ sa týka týchto stoisk, je to určitá zmena v systéme, ktorý bol doteraz. Doteraz tie nádoby boli voľne uložené, mali k nim prístup aj aktivační pracovníci, alebo teda tí koordinátori, ktorí riadia aktivačných pracovníkov a teda udržiavali aj čistotu. Tým, že teraz sú uzamknuté tie nádoby v stoiskách, tú čistotu prioritne by si mali zabezpečovať občania, ktorí sú z tých bytových domov a ktorí patria k príslušným stoiskám. Prinieslo to svoj efekt, tie stoiská. Aj keď z začiatku to bola určitá nevôľa, možno dizajn sa nepozdával niektorým, možno niektorých zaťažuje to, že musia mať kľúče odomýkať, zamýkať a v niektorých došlo aj k tomu, že zámerne zlikvidovali tie zámky visacie a tak, ale prinieslo to svoj efekt. My sme vyčísľovali niekoľko desiatok tón v porovnaní za uplynulé obdobie minulého roku to bolo. Tým, že jednak možno nám nevozia z iných častí, možno stavebné firmy, ktoré robia buracie práce v bytoch, nedávajú ten svoj odpad do komunálneho odpadu. Do určitej miery možno aj tá publicita a ten separátny zber, ktorý sme začali realizovať, sa zintenzívnil, pretože jednoducho je to tak, mnohí občania si to neuvedomovali a nevedia a pri stretnutiach s občanmi to vysvetľujeme. Ak ten občan vojde do toho stoiska, všetko, čo vyseparuje a nahádže do tých nádob na separovaný zber, za toto neplatíme. Hej, to nám firma teda Pedersen zlikviduje a proste za toto sa neplatí. Platí sa len to, čo sa hodí spolu do toho komunálneho odpadu. Hej, takže ľudia už to začínajú chápať a snažia sa viac separovať, jak predtým. Toho odpadu za porovnateľné obdobie máme menej. A samozrejme aj tým, že možno nám nenosia z dedín ale nejaký iný títo a potom tie stavebné firmy, čo robia kadejaké tie úpravy. Dosť odpadu nám ubudlo a zaujalo to ľudí, tie kompostéry, aj keď niektorí reklamujú, že sa im zdajú malé, hej, ale aspoň v tých častiach, kde nemajú veľké pozemky, tak sa uplatnili, že vlastne menej hádžu nám do toho komunálneho odpadu a kompostujú, takže aj to určite prinieslo svoj efekt. No a
Stoiska. Stoiska nejaké sme už aj dobudovali na základe požiadaviek občanov. Neviem presne, koľko ich bolo, koľko sme dobudovali. A podľa mňa tam, kde bude treba, sa nejaké aj spravia. Ak máte také poznatky, že by sa žiadalo, samozrejme tých peňazí nejak veľa nie, ale ak máte také poznatky, že tam a tam, treba sa spojiť s našim oddelením výstavby a môžeme považovať a doplniť nejaké stoiska v tých konkrétnych lokalitách. Urobili sme aj takú milú akciu, prišiel s tým jeden občan, že teda v tých stoiskách, kde majú poriadok a kde udržujú, že by sme ich nejak motivovali a odmenili. Navrhoval, aby sme nejakým spôsobom ich odmenili, tak sme z recyklovaného papiera sa vyrábajú vlastne tie hygienické vreckovky, tak sme ako taký symbolický prejav vďaky v tých, kde bola najväčšia čistota, aj občanom rozdali nejaké s publicitou projektu tie také upomienkové hygienické vreckovky a také veci, hej. Myslím, že to vyžaduje ešte nejaký čas, ale ľudia si musia sami uvedomiť, že tí aktivační pracovníci už sa nedostanú k tým nadobám, neupracujú im, budú musieť sami si tak do určitej miery udržiavať ten poriadok. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Tkáč. Ďakujem pekne za slovo. Ja nadviažem z časti aj na predrečníkov. Pán poslanec Pribula sa vyjadroval ku tým diviakom. Pokiaľ ma pamäť neklame, tam je nejaké pasinkové spoločenstvo alebo nejaký vlastník tých pozemkov. Neexistujú žiadne právne kroky na to, aby si on urobil poriadok. Myslím, že tam sú aj trvalé travnaté porasty, a nie kroviny. Takže to som práve hovoril, že bolo jednanie, my sme zvolali jednanie, boli tu zástupcovia toho odboru lesného a pozemkového, kde im vysvetlili, že je to ich povinnosť. Je to ich povinnosť, oni majú argumenty, že teda finančné prostriedky, ľudia a tak ďalej. Ja som im ponúkal možnosť, že im pomôžeme v tomto smere, takže verím, že sa pohnú veci. Je tu pán vedúci. Darujú pozemky tomu, čo sa o to dokáže postarať. Neohrozujú občanov mesta. Čo to je? Potom chcel by som upriamiť pozornosť ešte na jednu vec. V Čemernom sa veľmi ako zvýšila premávka na komunikácii, čo sa týka TIR. A že len premávka to je jedna vec, ale na druhej strane naučili sa nám tam parkovať kamiony na ulici Prešovskej. Ja touto cestou chcem aj poďakovať mestskej polícii, lebo naozaj reagujú v každom okamihu, kedy zavolám, lebo tí tyráci tam jednoducho si z toho robia domov pre tou Prešovskou. Z autobusového prístrežku si robia hygienické zariadenia. No a je to jednoducho už v taktorých okamihoch nechutné. Permanentne bombardovanie od občanov ma už tiež nebaví, hej, že jednoducho tam sú a skáču z toho kamiona, vylievajú a umývajú si tam hrnce a čo ja viem, čo všetko. Ešte som tam nevidel opekačku, takže pokiaľ by bolo možné, už napriek tomu, že už aj štátna polícia, aj investor v súvislosti s úpravou cesty okolo Domaše urobil určité opatrenia, naďalej by som poprosil mestskú políciu o zvýšenú pozornosť tomuto úseku, aby naozaj neobťažovali tie autá našich obyvateľov. Na jednej strane, na druhej strane je tam veľká autobusová zastávka, tam nám nastupuje x detí zo školy na autobus a takisto ráno prichádzajú a autobus nemá v daktorom okamihu ani kam vojsť, lebo tam stojí 8 kamionov. Pravím, vďaka mestskej polícii sa situácia zlepšuje, ale treba tomu venovať pozornosť. A k tomu separovanému zberu by som ešte rád uviedol jednu vec. To mi bolo povedané medzi ľuďmi a ja to iba zreprodukujem. Prvý a možno, že najdôslednejší účastníci separovaného zberu sú obyvateľia z rodinných domov. Na nich ešte si nikto nespomenul, že aspoň ďakujem, ani s tou hygienickou vreckovkou. Ďakujem. Áno, je to dobrá pripomienka. Môžeme niečo také urobiť, pretože hlavne ja, čo oceňujem a čo mám postrehy, že začalo sa kompostovať, začali sa s tým zaoberať, že tie kompostéry priniesli svoj efekt a vyčíslime to za celý rok.
možno, že sa podarí nejak to vyčísliť aj podľa mestských častí, alebo tak nejak. Ja si myslím, že aj to má svoj efekt a ľudia v rodinných domov naozaj sa venujú tomu separovanému zberu. S faktickou pripomienkou pán poslanec Pribula, nech sa páči. Pán primátor, možno som v svojom príhovore, respektíve v tom príspevku, zabudol sa opýtať, aj ten pozemok nad Kauflandom je pasienkového spoločenstva? Totiž vzniká tam divoká skladka a zároveň krmovisko pre tých diviakov. Čiže momentálne som v skupine 20 kusov asi zhromaždený prakticky nad Kauflandom. Čiže dosť blízko, je to mimo pasienkového a tamto, keď je súkromné, tamto by sme mali zakročiť. Dobre, preveríme to. Neviem, či je to náš alebo súkromný. Áno. Dobre, určite zakročíme. Nech sa páči, pán poslanec Topľanský. Ďakujem za slovo. Vyjadrím sa v podstate k takým 4 veciam. To prvou je vlastne to, čo ste teraz aktuálne preberali. V podstate nielen tam pri Kauflande, ale na tejto časti mesta, ale aj je taká druhá oblasť oproti železničnej stanici, kde sú zanedbané v podstate pozemky, ktoré sú buď trvalo travnaté porasty, alebo poľnohospodárska pôda, takže teraz z titulu ako pozemkového úradu vyzvali sme týchto majiteľov, aby si dali tieto pozemky do poriadku. Boli im dané termíny, pokiaľ tak neurobia, bude normálne úradný postup, kde budú buď pokutovaní a budú voči nim vyvodené sankcie, takže ohľadne tohto, tak ako povedal pán primátor, vyvinuli sa kroky a vytvára sa tlak na to, aby majitelia pozemkov dali tieto do poriadku. Mnoho týchto pozemkov patrí tiež Slovenskému pozemkovému fondu, kde sú neznámi vlastníci. Zatiaľ pozemkový fond nejakým spôsobom neobhospodaruje tieto pozemky, ale aj tam v podstate sme na nejakom postupe dohodnutí, aby tieto pozemky sa dali do poriadku. Takže verím, že to výrazne pomôže tej ďalšej situácii a tie veci sa pohnú ďalej. Myslím, že Igor teraz si hovoril o tej nejakej skladke za Kauflandom. Ja osobne sa tam pôjdem hneď zajtra pozrieť, nafotíme, pozrieme a prípadne s odborom životného prostredia tiež skúsime tú vec čím skôr dať do poriadku, aby sme boli aj mestu napomocní, aby sa tieto veci odstránili. Mňa v podstate zaujímajú také ešte 3 veci. Viacerí ste sa tu vyjadrovali v svojich príspevkoch ohľadne komunálneho odpadu a tak ďalej. Mňa by momentálne zaujímalo, ako stojíme vlastne s výberom firmy, ktorá bude vyvážať tento komunálny odpad. Ešte, myslím, v lete sme vyhlásili súťaž, tender na výber. Myslím, že po ukončení tejto súťaže a výbere firmy sa nám tá situácia dosť podstatne skonsoliduje, lebo jednak tá firma sa bude starať nielen o komunálny odpad, ale aj o separovaný zber a tak ďalej, takže respektíve bude odoberať. Ja dám najprv tie otázky a potom už mi odpovedzte. Takže toto by ma zaujímalo, aký je tam stav, čo sa týka výberu tejto firmy. Je to dosť podstatné aj z toho dôvodu financií. Momentálne keď sme schválili rozpočet, tak počítame s určitou čiastkou, ktorá je v súčasnosti aktuálna, ale možno, že po otvorení obálky scénu zistíme, že budeme môcť tieto finančné prostriedky aj znížiť, takže je to aktuálna otázka. Druhá vec ma zaujíma, keď sme zhruba 2 zastupiteľstva dozadu schvaľovali nové VZN-ko o cenách a o poplatkoch, o nájmoch, tak ako stojí vlastne prehodnocovanie tých zmluv. Ja som minule dal interpeláciu, dostal som na ňu v podstate odpovedané, ale chcel by som vedieť, že aktuálne ako sa veci ďalej pohli. V tej interpelácii mám tu v podstate odpoveď, že lekáreň Miracle a zdravotné zariadenie Mrážik a tak ďalej, že nevie sa do ktorej kategórie zaradiť. Myslím, že lekáreň jednoznačne obchodné priestory a tam, kde sa poskytujú služby ako pán doktor Mrážik, tak to sú služby, takže ja si myslím, že ani s tým by nemal byť nejaký výraznejší problém. A tretia vec, ktorá ma zaujíma, je, tiež sme schvaľovali predbežne zmluvu so spoločnosťou Grandwood ohľadne nášho priemyselného parku, či sa tam veci nejak trošku pohli, alebo aká je tam aktuálna situácia.
Ďakujem za slovo. Môžem odpovedať na tú prvú, čo sa týka výberu firmy. Je to tak, že v podstate sa prihlásili 4 firmy. Pán primátor menoval do tej výberovej komisie pánov poslancov a pani poslankyne, ktorí sú tam. Robí to bratislavská firma. V podstate súčasný stav je asi taký, že vylúčili sa 2 firmy, AV a Fúra, a teraz je to na úrade pre verejné obstarávanie, kde sa rieši, tuším, odvolanie firmy jednej, čiže musíme počkať, aké prídu výsledky z toho. Ťažko povedať, majú tam 30 dní na to, aby porešili. Teraz to začalo bežať. Takže uvidíme. Ale zatiaľ prebieha ten výber tých firmy. A čo sa týka, nebolo to VZN, ale bolo to zásady prehodnocovania majetku mesta, nakladania majetku mesta. Všetky v podstate tieto zaradené, čo si hovoril, firmy alebo poskytovateľia služieb majú prehodnotenú zmluvu. Táto zmluva im išla už v podstate k podpisu, skoro všetci podpísali, takže tam si myslím, že problém nie je. No a firma Grandwood, neviem, pán primátor, alebo ako, firma Grandwood má predschválený nájom, zatiaľ sa neozvali ďalej, takže snažili sme sa aj teda nadviazať komunikáciu s nimi, ale zatiaľ je tá komunikácia na nulovom bode. Zatiaľ nie. Ďakujem. Ak sa nikto viac nehlási do rozpravy, končím rozpravu k tomuto bodu. Pokračujeme v našom rokovaní bodom číslo 12, interpelácie. Ak sa nikto nehlási do tohto bodu, ďakujem vám. Vlastne vyčerpali sme program dnešného rokovania. Ďakujem vám všetkým za vašu účasť. Ďalšie rokovanie predpokladáme Mestského zastupiteľstva Žibolo 12. alebo 13. decembra. 12. je štvrtok, 13. je piatok. Skôr toho 12. asi je to taký tradičnejší deň. 13. sme chceli kvôli čomu? Kvôli nadväznosti na otvorenie vianočných trhov a ďalšie veci. Neviem, ale necháme to asi na to 12. Je to taký tradičnejší deň. Ďakujem vám pekne všetkým za účasť.